Ahojte! Vítame vás po dlhom čase, veľmi dlhom čase na ďalšej lekcii našej online jogy. Tento raz bude venovaná jarnému detoxu. Bude to taká kratšia lekcia, ktorú vám odporúčame si zacvičiť niekoľkokrát do týždňa v období takého prebudzenia jary, pretože je zostavená tak, aby nám pomáhala prečisťovať naše trávenie a pečeň a obličky. A ak ju možno ešte spojíte v ten daný týždeň na začiatku jary, keď budete mať pocit, že sa chcete trošku viac rozhýbať, aktivizovať, odbremeniť od takej tej zimnej tiaže a pomalosti, ak ju spojíte ešte s nejakými korenistými čajíkmi v tom týždni a s takým ľahším jedlom, ktoré si budete variť, tak to vie byť takou krásnou, ľahkou jarnou očistou pre vás. Takže začneme túto pozíciu, túto lekciu v pozícii dieťaťa a na výber máme možnosti buď s kolenami pri sebe. Treba ale rátať s tým, že ak možno cvičíte túto lekciu z rána, možno je ešte spodný chrbát zdúhnutý natoľko, že budete potrebovať podoprieť tými kolenami, takže ideme cez spojené kolena. A možno po ráne máte práve naopak pocit takého stuhnutého brucha, nadutého, tak vtedy môžeme ísť kolenami od seba a nechať padnúť brucho medzi kolena, ale vtedy treba myslieť na to, že je to možno náročnejšie trošku na spodný chrbát. Takže vyber si akúkoľvek z týchto variant, ktorá sa ti páči, a poď do pozície dieťaťa. V pozícii dieťaťa si môžeme dať ruky buď vedľa bedier, alebo si ich natiahnuť dopredu, pred hlavu, keď máme chuť, aby sa nám trošku lepšie otvoril hrudník a prestrečovali prsné svaly. No a pomaličky začni uvoľňovať svoje telo. Na chvíľočku sa poď so sebou spájať, sprítomniť. V myšlienkách sa preniesť do tej miestnosti, v ktorej sa práve nachádzaš, na svoju karimatku. Zabudni na všetko, čo sa ti dnes udialo, alebo čo ťa ešte dnes čaká. Skús naplno precítiť svoje telo uložené tu a teraz vo svojej podložke. A pomaličky si poď zvedomiť svoj dých. Poď si zvedomiť, ako si ho naberáš od spodku svojej panvy. V tejto pozícii máš krásne možnosť cítiť ho na tej zadnej strane svojho trupu, ktorá väčšinou, keď sa predýchávame a meditujeme v sede, býva taká zanedbávaná, viac sa sústredíme na tú prednú časť. Teraz tým, že je tá predná časť jemne komprimovaná medzi stehnami alebo na stehnách, tak máš oveľa lepšie spojenie s oblasťou svojho chrbta, tak poď vnímať, ako naberáš nádych od svojich krížov, stavec po stavci, smerom k lopatkám, vyplníš priestor medzi lopatkami, vyplníš svoje ramená, naberieš nádych aj do hlavy a potom v opačnom smere od hlavy stavec po stavci až po svoje kríže uvoľňuješ chrbticu, klesnúť hlbšie k podložke, hlbšie medzi svoje stehná alebo k svojim stehnám. Poď si tento hlboký jogový dých, kedy aktivujeme bránicu a momentálne hlavne jej zadnú stranu, párkrát zopakovať, daj priestor celému nádychu, celému výdychu, nedávaj medzi ne žiadnu zádrž, plynulo prúď z nádychu do výdychu a naopak. Možno cítiš, ako sa ti oblasť brucha týmto krásne začala masírovať, či už ho máš položené na stehnách alebo medzi stehnami, krásne sa ti masíruje. Buď jeho prednejšia alebo tá bočnejšia strana. Vzniká tam priestor, prekrvujú sa tvoje črevá. Daj si ešte posledný hlboký nádych po celej chrbtici. S výdychom uvoľni oblasť brucha, dovol brúšku klesnúť hlbšie, alebo ak si na stehnách, roztieť sa po stehnách trošku viac. No a
potom sa pomaličky za pomoci rúk, stavec po stavci, začne dvíhať cez guľatý chrbát, hlava ide ako posledná. Pomaličky vystri svoju chrbticu, vystri hlavu, dvihni bradu trošku vyššie nad horizont a poď si pouvoľňovať ramena, párkrát pokrúžiť spredu, hore k ušiam a dozadu. Nádych hore, výdych dole, nádych, výdych. Výborne, zmeníme teraz pozíciu sedu a začíname si rozhýbať chrbticou. Poď sa posadiť do sedu s predkoleniami pred sebou, nemusíme sa snažiť o prekrížené nohy, dáme si jedno predkolenie pred druhé, upravíme si sed, ako potrebuješ, kľudne si vezmi bločík, daj si sedacie svaly, aby ti klesli kolená hlbšie k podložke. A poď si teraz pomaličky rozhýbať, pouvoľňovať svoje bedrá, svoju driekovú oblasť a svoje trávenie, tak, že si zatlačíš koreňami dlaní do svojich kolien, uzemníš ich tým lepšie v podložke a dostaneš väčší priestor, zväčšiť ten svoj kruh, je úplne jedno, do ktorej strany začneš a poď kresliť hrudnou kosťou kruh kol dokola svoje základne. Vpredu ideš do otvorenia hrudníka, chrbtica ide do jemného záklonu, vzadu si vo výdychu a vytlačíš priestor medzi lopatkami za seba, chrbtica ide do predklonu. Poď ešte jeden nádych vpredu, otváraj hrudník, výdych vzadu, vytlačaj priestor medzi lopatkami za seba a pomaličky sa zastav. S nádychom poď pravú ruku vytiahnuť hore do dĺžky a s výdychom ľavá ruka ide do podložky a úklon sa do ľavej strany. Pravé koleno sa zatlačí k podložke, nedovol mu dvíhať sa. Nádych, poď hore a s výdychom ideš ešte raz. Krásne prestrečuj celú pravú stranu svojho trupu. Cítiš, ako sa uvoľňuje pekne práva strana brucha, ako vzniká priestor pre čreva, pre tvoje obličky na pravej strane. Nádych, vymeníš ruky, s výdychom úklon do pravej strany. Ľavé koleno tlač do podložky, aby sa nezačalo dvíhať. Poď ešte dvakrát nádych. S výdychom ideš hlbšie cez aktívny pravý lakeť. Precíť ten krásny streč ľavej strany trupu. Nádych a výdych. S nádychom sa vráť hore. Dlane idú pod tvoje ramená za chrbát. Prsty smerujú k tvojim sedacím svalom. Poď s nádychom skúsiť zdvihnúť panvu zo zeme. Chvíľočku si to tu podrž. V aktívnych, jemne ohnutých lakťoch hlavu dvíhaj hore, nepúšťajú padnúť za seba, nemáš zohriate svaly, mohlo by ťa seknúť. Pozeraj sa dopredu. A skús teraz len vytlačiť pupok čo najviac hore, pouvoľňovať pekne dýchom slabiny, hlboké brušné svaly. Naber si hlboký nádych do slabín. Uvoľni hlboký nádych pod spodné rebra. A uvoľni sedacie svaly naspäť. Zdvihneš pravé koleno a prekročíš si pravým chodidlom cez ľavé koleno. Pritiahneš si pravú petu ľavej nohy viacej k pravému bedru. Obímeš ľavou rukou, ľavým lakťom svoje koleno. Pravá ruka ide s nádychom hore. S výdychom sa vyrotuješ do pravej strany, zatlačíš brucho, stehno o brucho a vytiahneš sa do krásnej dlhej rovnej chrbtice. Ten kontakt brucha a stehna je tam veľmi dôležitý, pretože chceš si teraz zhlboka do toho brucha dýchať. A krásne si premasíruješ stehnom vnútornosti. S nádychom vytlačíš brucho proti stehnu, s výdychom ho skúsiš zatiahnuť akoby od toho stehna dovnútra a urobiť priestor, kúsok vzduchu medzi stehnom a bruchom. Poď ešte jeden hlboký nádych, vytlačíš brúško proti stehnu, s výdychom pritiahneš stehno trošku bližšie k hrudníku. Nádych, s výdychom sa vrátiš naspäť a teraz prejdeme do pozície Gomukasany alebo kráľovskej tváre v preklade, kedy vyskúšaš dostať koleno nad koleno. Kľudne môžeš päty pritiahnuť tak blízko svojim bedrám, aby sa ti to podarilo. Nemusíš sa vôbec snažiť o nejakú rozbitú pozíciu, keď idú tie chodidlá dopredu. O to nám teraz vôbec nejde. Snaž sa dostať obe sedacie kosti do podložky a koleno nad koleno. S nádychom vytiahni chrbticu a pôjdeš teraz pravú ruku vystrieť pred seba.
ľavou skúsiš z hornej strany preložiť a potom ešte spojiť dlane. S nádychom teraz otváraš hrudník, vyťahuješ lakte hore, pozrieš sa za svojimi dlaňami a s výdychom sa teraz s rovnou chrbticou skúsiť bruchom zložiť cez svoje predné kolena a pustiť lakte smerom dole k podložke. Uvoľni aj hlavu a úplne sa uvoľni do predklonu. Na chvíľočku tu ostaneš. Opäť si dýchaj do brucha, opäť masíruj tým kontaktom so svojimi stehnami všetky brušné, vnútorné, hlboké svaly a vnútorné orgány. Tým, že je brúško znova stlačené, krásne sa uvoľňuje aj priestor okolo obličiek. A pod nádychom opäť hore, rozpletieš ruky a vymeníš nohy. Dostaneš sa opäť do sedu, predkolenie pred predkolením, ale skús si teraz zmeniť nohy. Hej? Prvýkrát si sadol tak, ako ti je to automaticky príjemné, teraz si skúsiš sadnúť opačne, takže druhá noha je vpredu. Poď sa ešte raz pouvoľňovať, pokrúžiť. Bude to trošku iný pocit tým, že si vymenil poradie nôh. Pouvoľňuj opäť krúživým pohybom svojej hrudnej kosti okolo svojej základne bedra, driekovú chrbticu, vnútorné orgány. Zmeň si smer. Zastav sa. Pôjdeme opäť do rotácie. Tentokrát zdvihneš ľavú nohu, kolene hore a prekročíš si chodidlom cez pravé koleno. Pritiahneš si pätu pravej nohy bližšie k sedacím svalom. Celé chodidlo tvojej ľavej nohy chce byť zakorenené v podložke celý čas. Pravá ruka lakťom obíme tvoje dvihnuté koleno. S nádychom sa vytiahneš do dlhej chrbtice a zatlačíš celý svoj trup do dvihnutého kolena, tak aby tam vznikol čo najlepší kontakt, čo najlepšia masáž. Ľavá ruka s nádychom hore a s výdychom rotácia do ľavej strany rotuje každý jeden stavec tvojej chrbtice rovnako intenzívne. Cítiš kontakt brucha a stehna a dýchaš si do toho, snažíš sa premasírovať, zohriať celý svoj stred tela. Každým nádychom sa vyťahuj trošku vyššie v chrbtici, vytvor priestor medzi stavcami a s výdychom sa skús vyrotovať o kúštiček hlbšie. Posuň aj pohľad čo najviac cez ľavé kútiky svojich očí za seba. Ešte jeden hlboký nádych do brucha, ktoré zatlačí do stehna. A s výdychom poď uvoľniť. Opäť nás čaká Gomukhasana na opačnú stranu, takže kolienka sa dostávajú nad seba. Päty kľudne pritiahni k bedram čo najbližšie tak, aby si dokázal dostať obe sedacie svaly do podložky. No a teraz zdvihneš ľavú ruku hore, pravú ruku cez vrch prenesieš, zapletieš, s nádychom vytiahneš lakte hore, otvoríš chrbticu do jemného záklonu, brada sa vytiahne hore za dlaňami a s výdychom skúsiš s rovnou chrbticou ísť do predklonu a potom to uvoľníš všetko. Zložíš hlavu dole a uvoľníš sa v predklone. Krásne sa ti rozpína chrbát v celej svojej ploche, aj v oblasti krížov, aj drieku, aj medzi lopatkami. Sa to krásne všetko strečuje. Naopak, predná strana tvojho stredu tela sa zohrieva, stláča, masíruje. Poď ešte jeden hlboký nádych po celej dĺžke chrbtice, roztiahni lopatky pekne od seba. S výdychom skús pustiť brucho ešte trošku hlbšie k svojim stehnám a s nádychom sa dvíhaš hore, rozpletieš ruky, prejdeš na všetky 4. No a dôležité, keď začíname pracovať s tým stredom nášho tela, ako s tou oblasťou, kde máme všetky tie orgány, o ktorých sme si hovorili, že ich chceme čistiť, je, aby sme si ten stred tela zohriali. Ja na to mám veľmi rada také 2 cviky, volám to taká jogínska pumpa a to je, že striedame pozíciu medveďa s pozíciou psa tvárou dole. Takže v pozícii medveďa stojíme na všetkých 4 dlane priamo pod ramenami, kolena pod bedrami, prsty pekne roztiahnuté do strany.
Chrbtica je rovná, hlava v predĺžení chrbtice vytiahnutá do výšky ramien. Špičky votknuté do podložky a pety smerujú hore k stropu. Ako prvé si aktivuješ core, urob si také ochranné natlakovanie celého svojho trupu. Keby som ťa išla pichnúť hoci kde z boku, z hora, z dola, do brucha, cítim, že je to tam pevné, vyplnené akoby vzduchom natlakované. Do toho si skús dýchať, daj si jeden hlboký nádych, hlboký výdych. Aktivuj si lakte tým, že ich tak jemne ohneš. A teraz s najbližším nádychom dvíhaš kolená pár centimetrov nad zem. Pozícia medveďa. Už len tým, že by sme toto chvíľočku podržali, sa nám krásne zohrieva celé telo a najmä stred. Ale my teraz budeme meniť medzi pozíciou medveďa a psa tvárou dole. Takže naberieš hlboký nádych. A vždy s výdychom meníš pozíciu, takže ideš s výdychom do pozície psa tvárou dole. V pozícii psa tvárou dole sa snažíš dostať ruky s chrbticou do jednej krásnej rovnej línie, uvoľníš úplne hlavu a odtlačaš sa od dlani do dĺžky, snažíš sa svoje ťažisko tela potlačiť čo najviac dozadu k petám. K tomu si pokrčíš kolená, koľko potrebuješ, dvihneš pety hore zo zeme, koľko potrebuješ. A z tejto pozície psa tvárou dole opäť naberieš nádych a s výdychom meníme pozíciu do medveďa. V medveďovi naberieš nádych a s výdychom bez tvárou dole. Nádych a s výdychom medveď. Poď si zopakovať ešte svojím tempom 3-krát. Celý čas držíš krásnu rovnú chrbticu. Nenecháš ju skolabovať ani v momente, keď prejdeš do medveďa. Ostáva krásna, rovná, s jemnou, prírodzenou krivkou v oblasti tvojho drieku. Nepodsádzaš zbytočne panvu. Vyplnený priestor medzi lopatkami. Tak, ešte jeden nádych s výdychom medveď. Nádych s výdychom pes tvárou dole. Zastav sa psovi tvárou dole, trošku si prekráčaj nohy, na striedačku si prestrečuj jednu, druhú tým, že si predstavíš, ako keby si mal pod petami strunky a chceš ich na striedačku vždy šliapať jednu po druhej a prestrečovať si pekne lítka a hamstringy. Zastavíš sa, zdvihneš pravú nohu hore k stropu, krásne prestrečuješ stojnú ľavú nohu, pohľad medzi dlane a veľký krok dopredu. Zložíš zadné koleno na rt, nízky výpad. Ľavá dlaň ostáva pod tvojou tvárou z vnútornej strany chodidla, práva dlaň sa uvoľní a ideš vyrotovať, otvárať svoj hrudník do pravej strany, dvíhaš pravú ruku hore k stropu a snažíš sa pritlačiť brucho o stehno a nedovolíš kolenu padať dovnútra. Kto chce ísť trošku aktívnejšie do pozície a vládze, môže uvoľniť aj ľavú ruku zo zeme a podchytiť si svoje práve stehno. Tlačíš všetkých 5 prstov svojho pravého chodidla do podložky a dýcháš. S nádychom tlačíš brucho proti stehnu, s výdychom mu trošičku uhneš. Ešte jeden hlboký nádych a s výdychom sa vraciaš dole, dlane do podložky. Zadná špička sa votkne, s nádychom dvíhaš zadné koleno, s výdychom doska. Tak, podržíš si dosku na 3 hlboké nádychy, výdychy. V lakťoch jemný ohyb, priestor medzi lopatkami vyplnený a špicaté pety. Naberieš ešte jeden nádych a s výdychom ideš do psa tvárou dole. Trošičku si prikroč bližšie, oprav si krásne pozíciu psa tvárou dole. A s krásnou rovnou chrbticou teraz zdvihneš ľavú nohu hore. Skús nemeniť nič na pozícii svojho spodného tela. Len sa proste zdvihne noha toľko, koľko vládze, bez toho, aby sa muselo dvíhať jedno rameno. Pohľad medzi dlane, hlboký nádych a s výdychom vykročíš ľavou nohu dopredu, zložíš zadné koleno na rt, práva dlaň ide pod tvoju tvár, brucho sa pritlačí o tvoje predné stehno a s nádychom ľavá ruka ide hore, otváraš rotáciu svojho hrudníka do ľavej strany a ak chceš ísť do pozície aktívnejšie, uvoľníš pravú ruku zo zeme, môžeš si podchytiť svoje ľavé stehno. Pohľad smeruje za rukou hore, aby sa krásne pouvoľňovala v rotácii aj krčná chrbtica. Ešte jeden hlboký nádych, brucho zatlačí do stehna a s výdychom sa vraciaš dole.
Dlane do podložky, zadné koleno sa dvíha, hlboký nádych a s výdychom prikročíš dopredu. Pokrčíš si kolená, hlboký predklon. Môžeš si v ňom pouvoľňovať hlavu, porobiť si hlavou akoby nie. Áno, chrbtica je zaguľate, nakoľko potrebuje. A brucho aspoň čiastočne leží na stehnách, aby sa mohla uvoľniť aj spodná chrbtica. Potom s nádychom vyrastieš stavec po stavci hore, do pozície hory. Jemne mikro ohnuté kolená, všetkých 10 prstov tvojich chodidel zatlačených do podložky. Prepletieš prsty, s nádychom sa vytiahneš hore do dĺžky. Naberieš hlboký nádych, zatlačíš pravé chodidlo trošičku viacej do podložky a s výdychom úklon do ľavej strany. S nádychom sa vraciaš hore, s výdychom úklon do pravej strany. Nádych hore a tentokrát trošku ten úklon podržíme. Úklon doľava a drž si. Na 3 hlboké nádychy a výdychy. Krásne pracuje stred tela, krásne sa prekrvuje oblasť tvojho trávenia, obličky. Hlboké nádychy, výdychy, aj keď ťa trasie. S nádychom sa vráť hore a s výdychom to isté do opačnej strany. Snaž sa nepredkláňať, nezakláňať, ako by si sa šúchal chrbtom o takú pomyselnú stienku. A tlač trošku viacej ľavým chodidlom do podložky. S nádychom sa dvíham hore a s výdychom uvoľním ruky. Pritiahni si s nádychom pravé koleno hore k hrudníku. Stojná noha je v oblasti kolena trošičku ohnutá a opäť si daj 2 hlboké nádychy, výdychy, ktoré zatlačia brúško do stehna. Môžeš si pri tom pouvoľňovať trošku členok, pokrúžiť do jednej strany, do druhej. Výborne. Teraz skús si ísť čupnúť trošku do svojho ľavého kolena. Chytíš si predkolene pravej nohy, pritiahneš si chodidlo trošku viac k bedrovému kolbu a položíš si teraz holenú kosť na svoje ľavé stiehno. S nádychom sa natiahneš dopredu, predložíš chrbát a s výdychom ideš do predklonu tak, aby sa tie ruky dostali do podložky. Naberieš nádych a s výdychom vyskúšaš vystrieť stojnú nohu čo najviac, ako to ide, uvoľniť hlavu do predklonu. Opäť krásna masáž oblasti brucha. Daj si tu ešte pár nádychov, výdychov. Uvoľni teraz pravú nohu a urob z ňou veľký krok dozadu. Zlož pravé koleno, s nádychom ideš ešte jeden hlboký nádych do nízkeho výpadu, výdych dlane do podložky. S nádychom dvíhaš zadné koleno a s výdychom pes tváru dole. S nádychom poď dostať svoje ramená nad svoje dlane do pozície dosky. S výdychom sa v nej uvoľni. Nádych kolená do podložky, výdych hrudník do podložky. Nádych jemná kobra a na chvíľočku v nej ostaneme bez rúk. Opäť je to krásna aktivácia stredu tela, masírovanie, zohrievanie vnútornosti. Snaž sa úplne uvoľniť sedacie svaly. V nízkej kobre by si to celé mal zvládnuť podržať iba spodným chrbtom. Chodidlá nelietajú zo zeme. Cítiš, ako sa ti krásne zohrieva oblasť bokov, spodného chrbta. Sedacie svaly sú úplne uvoľnené, môžeš si to vyskúšať, poťukať si po nich palcami. Výdych. Uvoľníš špičky do podložky, s nádychom ideš na kolená, s výdychom do psa tvárou dole. Pohľad medzi dlane, ľubovoľná noha, jedna po druhej vykročí dopredu. Predklon, uvoľnená hlava, zatlačíš všetky prsty do podložky a s nádychom stavec po stavci vyroluješ hore do stoja. A ideme na opačnú stranu, ľavá noha ide hore k hrudníku, stoj na nohe v kolene jemne ohnutá a
A chvíľočku si dýchaj. Dýchaj si do toho stehna, zatlačaj si tam brúško. Môžeš si pouvoľňovať chodidlo, pokrúžiť do jednej strany, do druhej strany. Ešte, že som teba nechala vyzúca a ja som si nechala ponožky. Som si tak teraz uvedomila. Výborne. Teraz potrebujeme pomaličky postupne dostať ľavú holeň na naše pravé stehno, takže prines si najprv chodidlo bližšie k bedru, potom začínaš ísť do aktívneho kolena dole, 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 položíš holeň nad koleno, ako prvé sa natiahneš hrudníkom dopredu a zadkom dozadu, vystrieš chrbát a potom si začínaš líhať cez svoje koleno dole, dlane do podložky a vyskúšaš vystrieť stojnú nohu a trošku sa v tom uvoľniť. Tá cesta do tej pozície je náročnejšia ako samotná pozícia nakoniec. Snaž sa uvoľniť a v tejto pozícii púšťať všetko. Zbavujeme sa pri detoxikačnej joge nielen ami, nielen toxínov, nielen reálne fyzických nánosov v našom tele, ale aj tých emočných, takže skús teraz v tejto pozícii cez svoju chrbticu, hlavu, všetko, čo nepotrebuješ, čo ti neslúži, čoho sa chceš zbaviť, pustiť dole do podložky. Potom rozpletieš nohu a veľký krok ľavou nohou dozadu za seba. Položíš dozadu koleno nárad do podložky, s nádychom nízky výpad, krásne, ešte raz prestrečuj všetko, čo tam stláčame, masírujeme v oblasti nášho brucha. Chceš cítiť ten streč, ako ti ide od ľavej slabiny cez celé brucho až hore cez prsné svaly do tvojich prstov. A s výdychom dlane do podložky. Zadná noha sa vodkne v špičke do podložky, s nádychom dvíhaš koleno, výdych doska. Nádych kolena do podložky, výdych hrudník. Nádych kobra. Ešte raz nízka, aby sme nezapájali sedacie svaly, aby sa o to viac zapojil náš trup. Pekne si to opäť celé natlakuj aj v tých mäkkých bokoch, aj v spodnom chrbte. Ešte jeden hlboký nádych a s výdychom uvoľni. Pomaličky prejdi na kolena a čaká nás posledná pozícia dnešnej hodiny, ktorá vychádza aj zo zostavičky Šanka Prakšalany, očistnej vinyasy, ktorú cvičíte, keď robíte očistu hrubého čreva. Takže je to naozaj aktívne masírovanie všetkých našich brušných orgánov. Je to pozícia páva. Je niekoľko verzií, ako ju môžete urobiť. Tá plná verzia, ty myslím, vieš spraviť aj plnú verziu však, vyskúšaj. Vyzerá nejak takto, poď sa otočiť trošičku viac, tak aby ťa videli z boku. Čiže dlane si skúsime dať trošku bližšie k sebe, ako keby sme ich mali mať na šírku ramien. Otočíme vnútro našich zápestí pred seba, pokrčíme lakte na 90 stupňov a skúsime naše lakte zatlačiť do tej mäkkej oblasti pod našimi rebrami. Otvárame hrudník pri tom a snažíme sa napnutím celého nášho kóru do pevna dostať ťažisko nášho tela trošičku viacej pred naše lakte, aby sme dokázali zdvihnúť nohy. No a možno sa vám tie nohy zdvihnúť nepodarí, obe. Tebe sa to podarilo, som to nestihla vidieť, ale môžete si skúsiť zdvihnúť jednu po druhej. Ďalšia pomocka je napríklad začať s bločikom pod kolenami. Poď ešte takto vyskúšať. Je to jednoduchšie. Dáme si trošičku to ťažisko hneď vyššie. Takže opäť dlane máme na šírku zhruba pod našimi prsiami. Skúsime spojiť lakte čo najviac k sebe a položiť si ich, zatlačiť si ich do tej mäkkej časti nášho brucha, ktorá tým automaticky musí spevniť, stvrdnúť a tým sa to tam všetko krásne masíruje. Tak, a teraz sa nám možno lepšie podarí dostať to ťažisko hore a zdvihnúť aspoň jednu nohu po druhej. Jednu na chvíľočku dvihnem, druhú na chvíľočku dvihnem. Každopádne ten efekt, či sa vám to podarí, či nie, ten efekt tej masáže toho brucha budete na 1,000,000% cítiť už len tým, že to vyskúšate. No a mne to samozrejme vyplo nahrávanie, takže tento záver si vyskúšame nahrať znova. No a na záver po
všetkých týchto masážach my potrebujeme, aby tá naša energia z toho nášho trávenia, všetko, čo sa poočisťovalo, išlo akoby pomyselne von. Takže ak vás zrovna nezavolá záchod, tak ešte spôsob, akým toto všetko môžeme pustiť von, je otočiť sa do reverznej pozície. Takže na záver si dáme skvelú pozíciu, ktorá teda okrem toho, že nám púšťa tú energiu tej ámy povoľňovanej z vnútornosti von, nám aj otvára krásne oblasti, kde sa zachytávajú nejaké také emočné nánosy, a to je pozícia dieťaťa. Takže do pozície dieťaťa, šťastného dieťaťa. Happy baby pose. Takže dáme sa na chrbát. Daj sa asi trošku tak, aby si bol viditeľný celý z boku, ako keď si robil. Tak ešte viacej nohy ku mne. Dobre. No a zdvihnete si kolená hore. Snažíme sa pod kolenami si zachovať 90 stupňový uhol. A teraz pomedzi kolená idú ruky a končekmi svojich ukazovákov a prostredníkom si chytíme prsty. A teraz, čo je dôležité v tejto pozícii, je, že chceme ostať sedacími svalmi pevne zatlačení dole v podložke. Nechceme, ukáž teraz, čo nechceme, aby sa takto dvíhali hore, aby sme zatlačali naše kríže do podložky. Chceme mať čo najväčšiu plochu sedacích svalov dole, prípadne tuto pod krížami aspoň milimetrik vzduchu, aby ostala prirodzená, krásna, rovná krivka našej chrbtice. No a teraz budete sa snažiť chodidlá držať tak, aby akoby pomyselne dostúpali na nejaký strop hore. To znamená, keby som položila na ne tácku s vodou, tak sa tá tácka nevyleje. Takže sú kolmo na vodorovne so zemou sú, hej? No a lakťami roztlačame kolena čo najviac od seba a snažíme sa uvoľniť v oblasti bedier. Možno začneme postupne cítiť aj uvoľňovanie emočné, začína byť príjemne, veselo, smiešne, možno je to úplne normálne všetko. Tak sa skús chvíľočku v tejto pozícii pouvoľňovať, prípadne ak ti je to príjemné, ak máš pod sebou mäko, môžeš sa pohojdať zo strany na stranu ako také šťastné bábätko, ktoré spoznáva tento svet, spoznáva to, čo mu je najbližšie, to sú jeho telo, jeho nožky. Tak sa v tom pohojdaj, poteš sa a vypusti tú energiu zo seba von. Ja idem stranou trošku od tej jeho energie. Výborne. No a po tejto pozícii si už doprajeme len šavasanu, ktorú urobíme teraz v takom zaujímavom prevedení, že si podložíme oblasť našej driekovej chrbtice bločkom alebo nejakou dekou. Kľudne si môžete zrolovať deku alebo vankušik si tam položiť. Ide o to, že tá oblasť, ktorá sa počas tejto dnešnej hodiny jogy toľko masírovala, stláčala, žmýkala od tých našich nahromadení toxínov, stuhnutín v našom viscerálnom tkanive, tak tu chceme teraz pouvoľňovať, vytvoriť tam priestor a zároveň krásne vytvoriť aj priestor vagus nervu, aby aj on v tejto oblasti nášho soláru nebol stláčaný, aby mal pocit, že sa môže uvoľniť, že sa naša nervová sústava môže prepnúť krásne do parasympatika a pomáhať nášmu telu regenerovať. No, tak si v takejto pozícii, v ktorej by si mal cítiť, ako sa ti pekne otvára oblasť soláru, ako sa ti trošku uvoľňujú slabiny veľmi jemne. Môžeš dopriať šavasanu tak dlho, koľko len máš času a v rámci dĺžky tejto hodiny minimálne nejakých 6-7 minút. Tak budeme sa na teba tešiť, hádam, čoskoro, a ak ťa táto téma jarnej očisty zaujala, tak si pozri na našej stránke veľkonočný detoxikačný pobyt, ktorý usporiadávame na Veľkú noc. Je to 5 nocí a ideme tam s týmito očistnými procesmi a s očistnou jogou naozaj do hĺbky. Je to zaujímavé, je to veľmi príjemné, tak sa na to pozri. Ahoj!